krásna dnes večer, kňažná Salome. Pozrite mesiac, akú má čudnú tvár. Je ako žena, čo vychodí z hrobu. Je ako mŕtva žena. Mysleli by ste, mŕtvych vyhľadáva. Je veľmi čudný. Je ako malá kňažná, čo biely závoj nosí a strieborné má nôžky. Je ako kňažná, čo má nôžky biele holubičky. Mysleli by ste, tancuje. Je ako mŕtva žena. Pomaly stúpa. Aký lomos. Aké to zavíjajú zvery. Židia vždy sú rovnakí. Vadia sa pre vieru. Čo sa majú vadiť pre vieru? Neviem, vždy sú takí. Napríklad farizei tvrdia, že anjeli sú. A saduceji hovoria, že anjelov niet. Ja si myslím, že je smiešne vadiť sa pre také veci. Aká je len krásna dnes večer, kňažná Salome. Neprestajne hľadíte na ňu. Veľmi hľadíte na ňu. Nesmie sa tak hľadieť na ľudí. Môže sa stať nešťastie. Veľmi je krásna dnes večer. Tetrarcha je zachmúrený. Áno, zachmúrený je. Díva sa na niečo. Díva sa na niekoho. Na koho sa díva? Neviem. Aká je kňažná bledá. Nikdy som ju nevidel takú bledú. Je ako obraz bielej ruše v striebornom zrkadle. Neslobodno tak na ňu hľadieť. Veľmi hľadíte na ňu. Herodias nalieva tetrarchovi. Je to kráľovná Herodias, čo má čiernu myrtu bielými perlami posiatu, čo má vlasy na beláskavo zasypané. Áno, to je Herodias. To je žena tetrarchova. Tetrarcha rád má víno. Má on trojaké vína. Jedno je z ostrova Samotrackého, purpurové ako plášť Cézarov. Nikdy som nevidel Cézara. Druhé má z Chyprie, žlté ako zlato. Ja mám veľmi rád zlato. Tretie má víno sicílske. To víno je červené ako krv. Bohovia môjho kraja krv veľmi obľubujú. Ročne 2 razy obetúvame im mládencov a dievčatá. 50 mládencov a 100 dievčat. Ale tak sa zdá, že im je všetko nie dosť, lebo sú na nás veľmi krutí. Hej, v mojom kraji na teraz niet bohov. Rimania nám ich vyhnali. Po niektorí hovoria, že sa bohovia utiahli do hôr. Ale neverím. Strávil som raz 3 noci v horách, čo som ich hľadal, a nenašiel som ich. Napokon volal som ich po mene a neukázali sa. Myslím, že naši bohovia pomreli. Židia sa modlia k Bohu, ktorého nevidieť. To je smiešne. No už hľa, a oni veria iba v také, čo nevidno. To mi prichodí smiešne. Je za mnou iný, mocnejší ako ja. Ja nie som hoden rozviazať remňenky obuvy jeho. Keď on príde, zem pustá sa rozlezie, mňa zakvitne ako ľania. Oči slepých uvidia biely deň a uši hluchých sa otvoria. Dieťa novonarodené položí ruku na hniezdo drakov a bude voliť levom za hlivu. Umlčte ho. Vždy hovorí nezmysly. Nie, že je človek svätý. Býva i veľmi krotký.
Každý deň mu nosím do tej starej cisterny jesť a vždy sa mi poďakuje. Kto je to? Prorok. Ako sa volá? Jochanan. Odkiaľ? Z púšte. Z púšte? Tam žil na kobylkách a na poľnom mede. Oblečený býval v ťavej srsti a okolo bedier mal opasok kožený. Veľký zástup chodil za ním a mali učeníkov. O čom to hovorí? To nikdy nevieme. Niekedy hovorí veci hrozné, ale nemožno mu rozumieť. Možno ho vidieť? Nie. Tetrarcha to nedovolí. Kňažná si zakryla tvár vejárom. Jej biele rúčky sa rozháňajú ako holubičky, keď sa púšťajú na krídla. Také sú ako biele motýliky. Ale čo vás do toho? Prečo hľadíte na ňu? Nesmiete na ňu hľadieť. Môže sa stať nešťastie. Aké čudné väzenie. To bola kedysi cisterna. Stará cisterna. Musí tam byť veľmi nezdravo. Ale nie. Napríklad brat Tetrarchov, starší jeho brat, prvý muž kráľovnej Herodiady, zavretý bol v nej 12 rokov a neumrel. Museli ho napokon zahrdúsiť. Zahrdúsiť? Kto sa toho povážil? Kat Náman. A nebál sa? Nie, nebál sa. Tetrarcha mu poslal prsteň. Aký prsteň mu poslal? Prsteň smrti. Tak sa nebál. Ale je len jednako hrozné zahrdúsiť kráľa. A prečo? I králi majú iba jedno hrdlo ako iní ľudia. Ja si myslím, že je to hrozné. Hľa, kňažná vstáva. Odchodí od stola. Zdá sa, že je veľmi unavená. Ach, tade to ide. Áno, ide sem. Aká je bledá. Nikdy som ju nevidel takú bledú. Je ako zblúdila holubica. Je ako narcis, keď ohýba ho vetrík. Je ako strieborný kvet. Ja tam neostanem. Nemôžem ostať. Prečo hľadí vždy na mňa Tetrarcha očami krta spod trasľavých myhalníc? Je to čudné, že muž mojej matere tak hľadí na mňa. Neviem, čo je to. Vy opúšťate slávnosť, kňažná? Nehľadte na ňu. Prosím vás, nehľadte na ňu. Aký tu čerstvý vzduch. Aspoň tu možno vydýchnuť. Tam dnu sú jeruzalemskí židia, čo sa trhajú pre smiešne svoje ceremónie a barbari, čo neprestajne pijú a rozlievajú víno po dláškach a Gréci smierňanskí s očami podmaľovanými, s lícami líčenými a s vlasmi v kotúčkoch a Egypťania mlčanliví, cintľaví s dlhými nechtami a v tmavých plášťoch a Rimania brutálni a ťarbaví vždy kľajú. Och, ako aj nenávidím Rimanov. Sú pospolitá črietka, robia sa veľkým pánstvom. Neráčite si sadnúť, kňažná? Čo sa jej prihovárate? Čo hľadíte na ňu? Och, stane sa nešťastie. Ako dobre vidieť mesiac. Je ako malý peniažtek. Človek by povedal, že je to malilinký strieborný kvietok. Chladná luna, čistá. Ja som istá, že je panenská. Má krásu panny. Áno, je panna. Nepoškvrnená. Nikdy sa nedala chlapom ako iné bohyne. A prišiel Pán. Prišiel Syn človeka. Kentaury skryli sa v pobrežných húštinách a sirény ušli z húštin a ležia v horách pod lístím. Kto to volal? To je prorok, kňažná. Ach, prorok. To je ten, čo sa ho Tetrarcha desí? Nevieme o tom, kňažná. Je to prorok Jochanan. Rozkážete, aby som vám dal doniesť lektiku, kňažná? Je krásne. Hovorí veci ukrutné o mojej materi, všakže. Nerozumieme tomu, čo hovorí, kňažná. Áno, hovorí o nej ukrutné veci. Kňažná, Tetrarcha vás prosí, aby ste sa vrátili na slávnosť. Nevrátim sa tam. Odpuste, kňažná, ale ak sa nevrátite, môže sa stať niečo. Je ten prorok starec? Kňažná, lepšie bude vrátiť sa.
Dovoľte odprevadiť vás. Je prorok starec? Nie, kňažná, je to celkom mladý človek. To sa nevie. Sú takí, čo hovoria, že on je Eliáš. Kto je Eliáš? Starodávny prorok tohoto kraja, kňažná. Čo odkáže kňažná Tetrarcha? Nevesel sa zem palestínska, lebo prúd toho, čo ťa šíval, bol zlomený. Lebo z pokolenia hada výjde drak a to, čo sa z neho zrodí, poženie vtáctvo. Takýto čudný hlas. Chcela by som s ním hovoriť. Bojím sa, že je to nemožné, kňažná. Tetrarcha nechce, aby sa s ním hovorilo. Zakázali samému veľkňazovi hovoriť. Chcem s ním hovoriť. Nemožné je to, kňažná. Ja chcem. Naozaj, kňažná, lepšie bude vrátiť sa na svet. Vyveďte proroka. Neopovážime sa, kňažná. Neopovážite sa. Aká je tam tma. Musí byť strašné bývať v takej čiernej jame. To je ako v hrobe. Nepočuli ste? Vyveďte ho. Chcem ho vidieť. Prosím vás, kňažná, nežiadajte to. Vy ma nechajte čakať? Kňažná, naše životy patria vám, ale my nemôžeme vykonať, čo žiadate. A potom nie na nás sa treba v tejto veci obrátiť. Na rabot. Čo sa ide diať? Viem, že sa stane hrozná Vy mi vec. to urobíte, všakže na rabot. Vy mi to urobíte. Vždy som k vám bola dobrá. Všakže vy mi to urobíte. Chcem ho len vidieť, toho zvláštneho proroka. Toľko sa hovorí o ňom. Často som počula hovoriť o ňom Tetrarchu. Myslím, že sa ho Tetrarcha bojí. Iste viem, že sa ho bojí. Či aj vy na rabot? Či sa ho i vy bojíte? Ja sa ho nebojím, kňažná. Nikoho sa nebojím. Ale Tetrarcha výslovne zakázal zdvihnúť vrchná k tejto studne. Vy mi to urobíte na rabot. A zajtra, keď pôjdem na svojej lektike popod bránu, kde predávajú idoly, stratím pre vás kvietok. Pohodím vám krásny kvietok zelený. Kňažná, nemôžem. Nemôžem. Vy mi to urobíte na rabot. Vy dobre viete, že to pre mňa urobíte. A zajtra, keď ma ponesú v lektike popod bránu, kde idoly predávajú, pozriem sa na vás cez závoj mušelínový. Pozriem na vás na rabot. Možno sa vám usmejem. Pozrite na mňa. Vy viete dobre, že mi idete urobiť, o čo vás prosím. Vy to dobre viete, všakže? Hej. Hej, vypuste proroka. Kňažná Salome ho chce vidieť. O, aký čudný je mesiac. Je ako ruka mŕtvej ženy, čo hľadá plachtu, aby sa ňou prikryla. Je zvláštny, ako malá kňažná, čo má oči jantárové. Usmieva sa cez oblaky mušelínové, ako malá kňažná. Kde je ten, čo preplnila sa mu už nádoba hriechov? Kde je on, čo umrie v striebristých hábach jedného dňa pred celým národom? Povedzte mu, nech príde, aby mohol počuť hlas volajúceho na púšti i v kráľovských palácoch. O kom hovorí? To nik nevie, kňažná. Kde je tá, čo vidiac na múroch pomaľovaných chlapov, obrazy chaldejcov naložené farbami, dala sa uniesť žiadosťou očí svojich a poslala vyslancov do Chaldeje? To o mojej materi hovorí. Ale nie, kňažná. Á, to o materi. Kde je ona, čo sa oddala asýrským kapitánom, čo majú bedrá opásané a na hlave tiáry rozličných farieb? Kde je ona, čo sa oddala mládencom egyptským, odetým v ľanové rúcho, jasintmi zdobené, tým, čo zlaté nosia štíty a prilby strieborné a obrovské majú tela? Povedzte jej, nech zostúpi z loža bujností
z loža krvnej przne, aby počula slová toho, ktorý pripravuje cestu Pánovu, aby sa pokajala v hriechoch svojich. A že sa nikdy už nepokaja, ale zostane v hriešnosti svojej, povedzte jej, aby prišla. Lebo Pán drží už korbáč v pravici svojej. Je to strašné, strašné. Neustávajte tu, prosím vás, kňažná. Strašné sú nadovšetko jeho oči. Akoby čierne jamy do týrskych kobercov fakliami vypálené. Akoby čierne jaskyne, čo draci bývajú v nich. Čierne jaskyne egyptské, kde draci majú skrýž. Akoby jazerá čierne, pomútené bleskom zázračných lún. Myslíte, že bude ešte hovoriť? Neostávajte tu, kňažná. Prosím vás, neostávajte tu. Aký je chudý. Je ako štíjala soška z kosti slonovej. Je ako soška strieborná. Viem zaiste, že je ako luna panenský. Je ako lúč striebra. Telo mu musí byť studené ako slonová kosť. Chcem sa mu prizrieť zblízka. Nie, kňažná. Musím ho vidieť zblízka. Kňažná. To je žena, čo na mňa hľadí. Nechcem, aby hľadela na mňa. Prečo tak hľadí zlatými očami spod viečok beľavých? Neviem, kto je ona, nechcem vedieť. Povedzte jej, aby išla. Jej nemám čo hovoriť. Som Salome, dcéra Herodiady, kňažná Judej. Odstúp, dcéra Babylonská, nepribližuj sa k vyvolenému Pánovmu. Mať tvoja naplnila zem vínom ošklivosti svojej a hlas jej hriechov došiel do uší Hospodinových. Hovor len, Jochanán, opojný je tvoj hlas. Kňažná. Hovor len ešte. Jochanán, hovor a povedz mi, čo robíš. Nepribližuj sa, dcéra Sodomy, ale zastri si závojom tvár, popolom posyp si hlavu a do púšte choď hľadať syna človeka. Kto je syn človeka? Je tiež taký krásny ako ty, Jochanán. Ustúp! V paláci čujem švihot perutí aniela smrti. Kňažná, pre Boha vás prosím, vráťte sa. Aniel Hospodina Boha, čo tu chce so svojím mečom? Čo hľadáš v tomto paláci nečistoty? Deň toho, čo umrie v odeve striebornom, neprišiel ešte. Jochanán. Kto hovorí? Jochanán. Milujem tvoje telo. Tvoje telo je biele ako ľalia polná, ktorej sa ešte kosec nedotkol. Tvoje telo je biele ako sneh, čo leží na vrchoch. Ani snehy na vrchoch Judei, keď zostupujú do dolín. Rúže v záhrade kráľovny arabskej nie sú také biele ako tvoje telo. Ani rúže v záhrade kráľovny arabskej. Ani stopy súmraku chvejúce sa na lísti. Ani ňadrá luny, keď líha na ňadrá mora. Ničoho niet na svete takého bieleho ako tvoje telo. Dovol, aby som sa ti dotkla tela. Odstúp odo mňa, dcéra Babylonská. Skrze ženu prišiel hriech na svet. Neprihováraj sa mi. Nechcem ťa počúvať. Čo počúvať budú len slová Hospodina Boha môjho. Tvoje telo je ošklivé. Je ako telo malomocného, je ako biely múr, čo v retenice skrývajú sa v ňom. Je ako biely múr, kde škorpióny hniezdia. Je ako obielený hrob, ktorý je plný vecí hnusných. Hrozné je tvoje telo. Zaľúbila som sa ti do vlasov, Jochanán. Tvoje vlasy sú ako strapce hrozna. Ako strapce hrozna čierneho, čo visia vo viniciach edomských v kraji Edomitov. Tvoje vlasy sú ako cédre libanonské, čo tôňu chystajú levom a zlodejom, čo ukryť sa chcú za dňa. Dlhé čierne noci, v ktorých sa neukáže luna a hviezdy ľakajú sa, tie noci nie sú také čierne. Tichosť, čo v hájoch čuší, nie je taká čierna. Nie je ničoho takého čierneho ako tvoje vlasy. Dovol, aby som sa ti dotkla vlasov. Odstúp, dcéra Babylonská, netýkaj sa ma. Nevoľno znesvetiť domu Hospodina Boha. Tvoje vlasy sú strašné. Sú plné blata a prachu. Sú ako koruna trňová, čo vtlačili ti na hlavu. Sú ako uzol čiernych hadov, čo ovíjajú sa ti okolo krku. Nenávidím tvoje vlasy. Do tvojich úst som zaľúbená, Jochanán. Tvoje ústa sú ako šarlátová stužka na veži zo slonovej kosti.
Sú ako granátové jablko rozkrojené nožom z kosti slonovej. Kvety granátov, ktoré kvitnú v záhradách týrskych a sú červenšie od ruží, nie sú také červené. Červené výkriky surmít hlásiace príchod kráľov a desiace nepriateľa nie sú také červené. Tvoje ústa sú červenšie než nohy tých, čo tlačia víno v kadiach. Červenšie sú než nôžky holubov, čo na chrámoch hniezdia a kňazí ich krmia. Červenšie sú než nohy toho, ktorý sa vracia z hory, kde zabil leva a videl zlatých tigrov. Tvoje ústa sú ako vetva korálov, čo rybári vylovili v súmraku morskom a určili pre kráľa. Sú ako cinóber, čo z baní moabských vynášajú Moabiti a králi kupujú ho od nich. Sú ako luk kráľov perských, čo pomaľovaný je cinobrom a rohy má korálové. Ničoho nie je na svete takého červeného ako tvoje ústa. Daj si mi boskať ústa. Nikdy, dcéra babylonská, dcéra Sodomy, nikdy. Ja ti boskám ústa, Jochanan, boskám ti ústa. Kňažná, ty, čo si ako kytica Myrty, ty, čo si holubica holubíc, nehľaď na toho človeka, nehľaď na neho, nehovor mu také veci, zniesť ich nemôžem. Kňažná, nehovor mu také veci. Boskám ti ústa, Jochanan. Zavraždil sa mladý Sýrčan. Zavraždil sa mladý kapitán. Zavraždil sa on, čo mi bol priateľom. Ja som mu dal skrinku voňaviek a náušnice strieborné a on sa mi zavraždil. Ach, veď som povedal, že sa stane nešťastie. Predpovedal som to a stalo sa. Vedel som dobre, že mesiac mŕtvého vyhľadáva, ale som nevedel, že jeho hľadá. Och, prečo som ho neskryl pred mesiacom? Keby som ho bol ukryl v jaskyni, nebol by ho mesiac zazrel. Kňažná, mladý kapitán sa práve zavraždil. Daj si mi poboskať ústa, Jochanan. Nebojíš sa, dcéra Herodiady? Neriekol som ti, že čujem v paláci trepot perutí aniela smrti? A či aniel ten neprišiel? Daj si mi boskať ústa, Jochanan. Jochanan. Dcéra bujnosti. Jeden je len človek, čo mohol by ťa zachrániť. Hovoril som ti o ňom. Choď a hľadaj ho. V lodke je na jazere Genezareckom a hovorí k učeníkom svojim. Pokľakni na brehu mora a volaj ho po mene. Keď pôjde k tebe a ide ku všetkým, ktorí ho volajú, hoď sa na kolena u jeho nôh a pros od neho odpustenie hriechom svojich. Daj si mi boskať ústa. Prekliata buď, dcéra krvi smilnej matere. Prekliata buď. Boskám ti ústa, Jochanan. Nechcem na teba hľadieť. Nebudem hľadieť na teba. Prekliata si, Salome. Prekliata si. Boskám ti ústa, Jochanan. Boskám ti ústa. Treba preniesť mŕtvolu inam. Tetrarcha nerád vidí mŕtvoly, iba ak mŕtvoly tých, ktorých sám zabil. Pravdu máte. Treba mŕtvolu odpratať. Tetrarcha ju nesmie vidieť. Tetrarcha sem nepríde. Nikdy nevychodí na terasu. Bojí sa proroka. On mi bol bratom a bližší mi bol ako brat. Ja som mu dal skrinku voňaviek a prsteň Achátový, ktorý vždy nosil na ruke. Večerom chodievali sme po nábreží a medzi mandľovníkmi. A rozprával mi o svojom kraji. Hovoril vždy tak tížko. Zvuk jeho hlasu býval, ako keď sa hrá na flaute. A rád sa nazeral do rieky. Často som ho preto napomínal.
Kde je Salome? Kde je kňažná? Prečo sa nevrátila na slávnosť, ako som rozkázal? Ona je tu. Nemusíte na ňu hľadieť. Vy vždy hľadíte na ňu. Mesiac je dnes večer taký čudný. Všakže je čudný. Je ako hysterická žena. Ako žena hysterická, čo milencov hľadá. A nahý je, celkom nahý. Oblaky chcú ho odieť, ale on nechce. Šmíka sa pomedzi oblaky ako opitá ženština. Istý som, že milencov hľadá. No, či nie je ako opitá žena? Celkom sa podobá žene hysterickej, no nie? Nie. Mesiac sa podobá mesiacu. To je všetko. Vráťme sa. Nemáme tu čo hľadať. A ja ostanem. Manesse, rozložte tamto koberce, zapálte fakle. Doneste stoly zo slonovej kosti a stoly z jaspisu. Vzduch je tu veľmi príjemný. Popijem ešte s hostiami vína. Vyslancom Cézarovým musí sa vzdať všetka česť. Vy zostávate pre iné. Áno, vzduch je veľmi príjemný. Poď, Herodias, hostia nás čakajú. Poklzol som sa, sklzol, v krvi som sklzol sa. To je zlé znamenie. To je veľmi zlé znamenie. Kde sa tu vzala krv? A táto mŕtvola, čo hľadá tu táto mŕtvola? Čo si myslíte, že som egyptský kráľ, ktorý nedáva hostiny, že by neukázal hosťom mŕtvolu? No kto je to? Nebudem naň hľadieť. To je, pane, náš kapitán. Mladý Sýrčan, ktorého ste povýšili na kapitána práve pred 3 dňami. Nevydal som rozkaz usmrtiť ho. Sám sa usmrtil, pane. Prečo sa usmrtil? Veď som ho povýšil na kapitána. Nevieme, pane, ale usmrtil sa sám. To mi je divné. Myslel som, že sa to len rimanskí filozofi usmrcujú. Či je pravda, Tigelin, že sa rimanskí filozofi usmrcujú? Sú, pane, takí, ktorí sa usmrcujú, to sú stoici, neohrabaná čeliatka, ba smiešná čeľať. Ja myslím, že sú veľmi smiešní. Ja tiež. Je to smiešne sám seba usmrtiť. V Ríme sa na nich mnoho smejú. Cisár zložil na nich satíru. Všade ju recitujú. On zložil na nich satíru. Cézar je zázračný, on všetko vie. No jednako je divné, že sa mladý Sýrčan zmárnil. Ľúto mi ho je. Áno, veľmi mi ho je ľúto, lebo bol pekný. Bol až veľmi pekný, mal také unilé oči. Pamätám sa, že som ho videl unile hľadieť na Salome. I zdalo sa mi ozaj, že priveľmi hľadel na ňu. Sú aj iní, čo priveľmi hľadia na ňu. Jeho otec bol kráľom. Ja som ho vyhnal z jeho kráľovstva a jeho mať kráľovnu, vy ste urobili otrokyňou Herodias. Tak bol on tu ako hosť, preto som ho povýšil na kapitána. Ľúto mi ho je, že umrel. Ale čo tu nechávate tú mŕtvolu, odneste ju inám, nechcem ju vidieť, odneste ju. Je tu zima, vietor je tu. Všakže je tu vietor, áno. Tu je vietor a počujem vo vzduchu čosi ako trepot krídel, ako trepot obrovských perutí. Nepočujete? Nič nepočujem. Už ani ja nečujem, ale som počul. Bol to pod istým, vietor pominul, ale nie. Ešte čujem, vy nečujete? Bolo to celkom ako trepot krídel. Hovorím vám, že ničoho nečujem. Vy ste chorí. Poďme dnu. Nie som chorý, vaša dcéra je chorá. Má veľmi chorý vzhľad, vaša dcéra. Nikdy som ju nevidel takú bledú. Povedala som vám, aby ste nehľadeli na ňu. Nalejte vína. Salome, poď, vypijeme kvapku vína spolu. Mám tu víno výnimočné. Sám Cézar mi ho poslal. Omoč si v ňom červené peričky, potom vyprázdnim čašu sám. Nie som smedná, tetrarcha. Počujete, ako mi vaša dcéra odpovedá? Myslím, že má celkom pravdu.
Prečo hľadíte vždy naň? Doneste ovocie. Salome, budeme jesť spolu ovocie. Rád vidím na ovoci stopy tvojich zúbeniec. Odrízni kúsoček z tohoto tu a ja dojem, čo zostane. Nie som hladná, tetrarcha. Hľa, ako ste si dcéru vychovali. Ja a moja dcéra pochádzame z krvi kráľovskej. Čo sa teba týka, tvoj det pásol ťavy a boli zlodejom. Lžeš. Dobre vieš, že je to pravda. Salome, poď si ku mne sadnúť. Dám ti trón tvojej matere. Nie som ustatá, tetrarcha. Dobre vidíte, čo si myslí o vás. Doneste... Ale čože chcem, neviem už... už viem. Prišiel čas. To, čo som zvestoval, zjavilo sa, hovorí Hospodin Boh. Aj na deň... Umlčte ho. Nechcem počuť toho hlasu, vždy chrlí na mňa svoje lži. Ničoho nepovedal na vás. A potom je to prorok veľký. Neverím v prorokov. Či môže človek povedať to, čo sa stane? Nikto nemôže. A potom vždy ma uráža. Ale si myslím, že sa ho bojíte. Áno, istotne viem, že sa ho bojíte. Nebojím sa ho. Ja sa nikoho nebojím. Áno, vy sa ho bojíte. Keby ste sa ho nebáli, vydali by ste ho Židom, ktorí ho už 6 mesiacov dohľadávajú. Ozaj, pane, lepšie by bolo, keby ste nám ho vydali. Dosť o tom už som vám povedal, nevydám vám ho. Je to človek, ktorý videl Boha. To je nemožné, pane. Nik nevidel Boha od časov proroka Eliáša. On bol posledný, čo Boha videl. V týchto časoch sa Boh nezjavuje. Ukryl sa. I preto je v kraji moc nešťastia. Napokon nevie sa, či prorok Eliáš naozaj videl Boha. Bola to azda len túňa Božia, čo on videl. Boh sa nikdy neskrýva. Zjavuje sa vždy a v každej veci. Boh je v dobrom i v zlom. Nesmieš tak hovoriť. To je nebezpečné učenie. To je učenie, ktoré vychodí zo škôl alexandrijských, kde sa učí grécka filozofia. A Gréci sú pohania. Ani obriezky nepoznajú. Ale nemožno vedieť, ako Boh pôsobí. Jeho cesty sú nevyspytateľné. Možno, čo zlým menujeme, je dobré, a čo menujeme dobrým, je zlo samo. Nemôže sa to vedieť. Treba sa poddávať všetkému. Boh je veľmi mocný. On poráža jedným úderom bezvládnych i mocných. Nehľadí na nikoho. To je pravda, Boh je ukrutný. Drví slabých i mocných, ako sa drví obilie v mažiari. Ale tento človek nikdy Boha nevidel. Nik nevidel Boha od časov proroka Eliáša. Umlčte ho. Ale ja som počul, že tento Jochanan je sám váš prorok Eliáš. To nemôže byť. Od časov proroka Eliáša je viac ako 300 rokov. A sú takí, čo hovoria, že on je prorok Eliáš. Áno. Ja som si istý, že je on prorok Eliáš. Ani reči, že by bol prorok Eliáš. Prišiel deň. Deň Hospodinov. A čujem na vrchoch kroky toho, ktorý je spasiteľom sveta. Čo to znamená? Spasiteľ sveta. To je jeden z titulov Cézarových. Ale Cézar nepríde do Judei. Včera som dostal list z Ríma, nič mi o tom nepovedali. A vy, Tydelín, vy ste boli v Ríme cez zimu a tiež ste o tom nepočuli. Ozaj som nepočul, pane, že by sa o tom bolo hovorilo. Ja len titul vysvetľujem. To je jeden z titulov Cézarových. Cézar nemôže prísť. Trpí na lámku, hovorí sa, že má nohy ako slon. A potom sú i štátne príčiny. Kto opustí Rím, stratí Rím. Nepríde. No pravda, Cézar je pán, ak bude chcieť, jednako príde. Ale nemyslím, že by prišiel... Pane, prorok to nehovoril o Cézarovi. Nie o Cézarovi? Nie, pane. O kom teda hovoril? O Mesiášovi, ktorý prišiel. Mesiáš neprišiel. Ba áno, prišiel a robí všade divy. Neverím na divy, primnoho som ich videla. Tento človek robí opravdivé zázraky.
Tak pri jednej svadbe, ktorá bola v malom mestečku Galilejskom, v mestečku dosť významnom, premenil vodu na víno. Ľudia, ktorí tam boli, sami to hovorili. A dvoch malomocných, ktorí sedeli pred bránou Kafarnaumskou, vyliečil len čo sa ich dotkol. Nie, to boli dvaja slepí, čo ich uzdravil v Kafarnaume. Nie, to boli malomocní. Ale uzdravili dvoch slepých a videli ho na jednom vrchu zhovárať sa s anielmi. Anielov niet. Anieli sú, ale neverím, že by ten človek bol hovoril s nimi. Zástup ľudu to videl, ako hovoril s anielmi. Ale nie s anielmi. Ako ma títo ľudia rozčuľujú. Sú ako hovedá. Sú dokonalé hovedá. Páža, ako čo by ste snívali? Nesmiete rojčiť, rojkovia sú všetci chorobní. A taký zázrak je i s dcérou Jairovou. Áno, a to je isté, to nemožno otajiť. Sú toto len blázni. Primnoho hľadeli do mesiaca. Herodes, povedzte im, aby čušali. Čo to bol? Aký zázrak s dcérou Jairovou? Dcéra Jairova ležala mŕtva a on ju vzkriesil. Onže kriesi mŕtvych? Áno, pane, kriesi mŕtvych. Nechcem, aby robil také veci. Zakazujem mu to. Nedovolím mŕtvych kriesiť. Treba ho vyhľadať a povedať mu, že ja mŕtvych nedovolím kriesiť nikdy. Kde je teraz ten človek? On je všade, pane, ale ho veľmi ťažko nájsť. Hovorí sa, že je teraz v Samárii. Potom poznať, že nie je Mesiáš, keď je v Samárii. K Samaritánom Mesiáš nepríde, lebo Samaritáni sú prekliati. Nikdy nedonesú do kostola obete. Už niekoľko dní, čo opustil Samáriu. Myslím, že teraz bude v okolí Jeruzalema. Nie, tam ho niet. Prichodíme rovno z Jeruzalema, tam nepočuli o ňom už o 2 mesiacoch. Napokon to nič nerobí. Ale treba ho vyhľadať a povedať mu, že ja mu mŕtvych kriesiť nedovolím. Vodu premeniť na víno, uzdravovať malomocných a slepých, to všetko môže robiť, ak sa mu páči. Proti tomu nemám nič. Ba myslím, že liečiť malomocných je dobrá vec. Ale nedovolím kriesiť mŕtvych, veď by to bolo hrozné, keby sa mŕtvi vrátili. Nehamblica, neviestka, dcéra babylonská, zlatých očí a belaných viečok. Tak hovorí Hospodin Boh. Pošlite proti nej zástupy ľudu. Nech berú skaly, ukameňovať ju. Umlčte ho. Nech prekomujú mečom vodcovia vojsk a rozdrviajú štítmi svoje. To je nehanebnosť. Tak zmažem hriechy z povrchu zeme, aby sa všetky naučili nenapodobňovať ošklivosti ženy tejto. Počujete, čo hovorí o mne? Dovolíte urážať svoju ženu? Ale veď nevyslovil vášho mena. Čo na tom? Vy dobre viete, že mňa chcel urážať a ja som vaša žena, všakže. Áno, drahá, vzácna Herodias, vy ste mojou ženou a boli ste skôr ženou môjho brata. Vy ste ma vytrhli z jeho náručia. Ozaj, silnejší som bol ja. Ale nehovorme o tom, nechcem, aby sme o tom hovorili. Preto hovoril prorok tie úžasné reči a preto ide na nás nešťastie, nehovorme o tom. Nebadáte, aká vám je dcéra bledá? Čo vás do toho, či je bledá, alebo nie? Nikdy som ju nevidel takú bledú. Nemáte na ňu hľadieť. Príde deň, že slnce zčernie na uhol a mesiac bude krvavý a hviezdy padať budú z neba na zem, ako padajú zo stromu figy zelené. A desiť sa budú kráľovia zemskí. Chcela by som vidieť ten deň, čo o ňom hovorí, že mesiac bude ako krv a hviezdy popadajú ako zelené figy. Tento prorok tak hovorí ako opitý. Ale ja nebudem trpieť zvuk jeho hlasu. Nenávidím ten hlas, rozkážte mu, aby mlčal. Ale nie. Nerozumiem, čo hovoril, ale to môže byť znamením. Neverím na znamenia, hovorí ako opitý. Možno, že je spitý vínom Božím. Akéže je to víno Božie? Zakýže je viníc
V akomže sa vytláča lise? Digelin, keď si bol ostatný raz v Ríme, či ti hovoril Cezar o otázke... O akej otázke, pane? O akej otázke? Ja som sa ťa niečo spýtal, všakže... Zabudol som, čo som chcel vedieť. Ešte hľadíte na moju dcéru, nemáte hľadieť na ňu. Už som vám povedala. Ani inšie nehovoríte. Opakujem vám! Digelin, a reštaurovanie chrámu, o ktorom sa toľko hovorilo, bude sa tam niečo robiť? Hovorí sa o tom, že záclona svätyne zmizla. Ty si ju ukradol! Hovoríš 2 na 3. Ja tu nezostanem. Poďme dnu! Salome, zatancuj mi. Nemám vôle do tanca, tetrarcha. Salome, dcéra Herodiady, zatancuj mi. Nechajte ju na pokoji. Rozkazujem ti, Salome, tancuj. Nebudem tancovať, tetrarcha. Ako vás počúva. Čo ma potom, či bude tancovať, alebo nie. Mňa do toho nič. Šťastný som dnes večer, veľmi som šťastný. Nikdy som nebol taký šťastný. Tetrarcha je zachmúrený. Však je zachmúrený. Zachmúrený je. Prečo by som nebol šťastný? Cezar, ktorý je pánom sveta, ktorý je pánom všetkého, ma rád, má veľmi. Poslal mi dary velikánskej ceny. A sľúbil, že predvolá si do Ríma kráľa Kappadócie, ktorým je nepriateľom. Možno ho dá v Ríme ukrižovať. Cezar môže urobiť, čo len chce, veď je pán. Tak, vidíte, nemôžem byť šťastný. Nie na svete, čo by mi mohlo pokaziť radosť. A posadí sa na stolicu svoju. Odetý bude purpurom a šarlátom. A v ruke bude držať zlatú nádobu, preplnenú svojimi hriechmi. A anjel Hospodina Boha ho zrazí a telo jeho požerú červy. Počujete, čo hovorí o vás? Hovorí, že vás červy požerú. To nehovorí o mne. On nikdy nehovorí proti mne. Hovorí o kráľovi z Kappadócie, ktorým je nepriateľom. To jeho požerú červia, nie mňa. Nikdy ničoho prorok na mňa nepovedal, iba to, že som zle urobil, že som si vzal ženu svojho brata za ženu. Možno mali pravdu, veď ste ozaj neplodná. Ja, že som neplodná? To hovoríte vy? Vy, čo vždy hľadíte na moju dcéru, čo ste chceli, aby vám tancovala. Smiešne je tak hovoriť. Ja som mala dieťa, ale vy ste nikdy dieťa nemali ani len s niektorou otrokyňou. Vy ste neplodní, nie ja. Mlčte! Hovorím vám, že ste jalová, vy ste mi nedali dieťa. Prorok hovorí, že náš sňatok nie je pravý sňatok. Hovorí, že je to krvismilstvo, manželstvo, ktoré prináša len nešťastie. Bojím sa, že má pravdu. Istý som, že má pravdu, ale v tejto chvíli nemožno o tom hovoriť. V tejto chvíli chcem byť šťastný a som šťastný, som veľmi šťastný, ničoho niet, čo by mi chýbalo. Som veľmi rada, že ste dnes večer taký šťastný a takej dobrej vôle. To nie je vašou obyčajou. Ale už je neskoro. Poďme dnu. Nezabúdajte, že pri východe slnca ideme všetci na poľovačku. Cézarovým poslom treba vzdať poctu dokonalú. Aký je tetrarcha zamračený. Áno, zamračený je. Salome, tancuj mi. Prosím ťa, tancuj mi. Smutný som dnes večer, áno, dnes večer som veľmi smutný. Keď som sem vkročil, sklzol som v krvi, a to je zlé znamenie. Istotne som počul švihot krídel vo vzduchu, švihot obrovských perutí. Neviem, čo to znamená. Smutný som dnes večer, tancuj mi, Salome, prosím ťa. Ak zatancuješ, môžeš si žiadať, čo len chceš a dám ti.
Áno, tancuj mi, Salome, a dám ti všetko, čo si len zažiadaš. A hoci by to bola polovica môjho kráľovstva. Dajte mi, tetrarcha, čokoľvek by som zažiadala. Čokoľvek. A hoci by to bola polovica môjho kráľovstva. Prisaháte mi, tetrarcha? Na čo prisaháte, tetrarcha? Na svoj život, na svoju korunu a na svojich bohov. Čokoľvek by si žiadala, dám ti. A hoci by to bola polovica môjho kráľovstva, ak mi zatancuješ, Salome. Salome, tancuj mi. Vy ste sa zaprisahali, tetrarcha. Zaprisahal som sa, Salome. Všetko, čo si zažiadam, a hoci by to bola polovica vášho kráľovstva. A hoci by to bola polovica môjho kráľovstva. Budeš prekrásna, Salome, ak by si žiadala polovicu môjho kráľovstva. Bola by všakže krásna ako kráľov. Tu je chladno. Chladný vietor zavial a čujem. Prečo len čujem vo vetre švihot perutí? Myslel by si, že je tu akýsi vták, akýsi veľký čierny vták, čo sa spúšťa na terasu. Prečo ho nevidieť? Švihot jeho krídel je hrozný a hrozný je vietor, ktorý zaráža krídlami. Studený vietor, ale nie. Ono je ani nie chladno. Vlastne je veľmi teplo, až zadúša. Nalejte mi vody na ruky, dajte mi snehu do úst, snímte mi plášť, chytro mi ho snímte, chytro. Nie. Nechajte mi ho, od venca mi je ťažoba, od môjho venca z ruží. Myslel by si, že tie rúže sú z ohňa, čelo mi popáli. Strhnem ho. Konečne dýcham. Aké sú červené tie lupene, sú ako krvavé škvrny na obruse, ale to nič. Netreba vo všetkom, čo človek vidí, hľadať symboly. To robí život neznesiteľným. Povedať radšej, že kvapky krví sú také krásne ako lupienky ruží. O mnoho lepšie je tak hovoriť. No, nehovorme o tom. Teraz som šťastný. Som veľmi šťastný a môžem byť veru šťastný. Vaša dcéra mi ide tancovať, však mi ideš tancovať, Salome. Sľúbila si, že mi zatancuješ. Ja nechcem, aby tancovala. Zatancujem vám, tetrarcha. Počujete, čo hovorí vaša dcéra? Ona mi zatancuje. Pravdu máš, Salome, ty mi zatancuješ. A keď zatancuješ, nezabudni si zapýtať, čo len chceš. Čokoľvek by si chcela, dám ti, hoci by to bola polovica môjho kráľovstva. Vieš, že som sa ti zaprisahal. Zaprisahali ste sa, tetrarcha. Áno. A nikdy som si slova nezrušil. Nie som z tých, čo si slová rušia. Ja lúhať neviem, som otrokom svojho slova a moje slovo je slovo kráľa. Kráľ Kapadócie lúže, ale to nie je kráľ, je baba i mi je dožen a platiť nechce. Urážal mi poslov, pohovoril veci urážlivé, ale Cézar ho ukrižuje, keď príde do Ríma. Istotne ho ukrižuje, ak nie, požerú ho červy, tak hovoril prorok. Ale, Salome, čo čakáš? Čakám, že mi otrokyne donesú voňavky, 7 závojov a snímu mi sandále. Tancovať budeš bosá, znamenite. Nôžky tvoje budú ako 2 biele holubičky, budú ako 2 biele kvietky, čo tancujú na vetvici. A nie, tancovať bude v krvi. Krv je po zemi, nechcem, aby tancovala v krvi, to by bolo zlé znamenie. Čože vám bude, ak bude i tancovať v krvi? Nie. Dobre ste sa už v nej nabrodili. Čo bude? Hľadte, mesiac, ako sa rozpálil červený Jani krv. Prorok to zacítil, on povedal, že mesiac bude ani krv, všakže tak hovoril, všetci ste počuli, mesiac je ani krv, nevidíte? Hej, vidíme, a hviezdy... A hviezdy však padajú ako zelené figy a slnce je ako uhoľ a desia sa kráľovia zemskí. To aspoň badať. Raz v živote mali prorok pravdu. Kráľovia zemskí sa desia. No, ale poďme dnu. Vy ste chorí. V Ríme povedia, že ste blázon. Hovorím vám, poďme dnu. Kto je on, čo prichodí z Edomu? Čo prichodí z Bosry v šatách purpurových, čo hýri v nádhere odevu svojho a kráča silou všemohúcov. Na čo sú vám šaty
Poďme dnu. Hlas toho človeka mi trhá nervy. Nechcem, aby moja dcéra tancovala, kým takto vykrikuje. Nechcem, aby tancovala, kým vy takto hľadíte na ňu. Vôbec nechcem, aby tancovala. Nehnite sa, kráľovná moja, je to daromné. Ja nevojdem dnu, kým nezatancuje. Tancuj, Salome, tancuj mi. Netancuj, dcéra moja. Som pripravená, tetrarcha. Veľkolepé. Hľadte, tancovala mi vaša dcéra. Ona mi tancovala bližšie, Salome, bližšie, aby som ti mohol odmenu oddať. Ja dobre platím, tanečnice. Tebe zaplatím, bohato, dám ti čokoľvek by si žiadala. Rec, čo si žiadaš? Žiadam si, aby mi doniesli hneď na striebornej mise. Na striebornej mise, ale áno, na striebornej mise istotne. Je krásna všakže. Čo si praješ, aby ti doniesli na striebornej mise, drahá? Moja krásna Salome, najkrajšia ty zo všetkých dcér Judei. Čo je to, čo si praješ, aby ti doniesli na striebornej mise? Rec mi. Nech to je čokoľvek donesú ti, moje poklady sú tvoje všetky. Čo to bude, Salome? Jochanánova hlava. Dobre si volila, dcéra moja, dobre si volila. No, nie, Salome. Nežiadaj takú vec odo mňa. Nepočúvaj na svoju mať, ona ti vždy zle radí. Nepočúvaj. Ja nepočúvam na matiar. Žiadam si na striebornej mise hlavu Jochananovú, lebo sa to mne samej tak páči. Prisahali ste, Herodes. Nezabúdajte, že ste prisahali. Viem to, prisahal som na svojich bohov, viem to dobre, ale prosím ťa, Salome, žiadaj si inšie, žiadaj si polovicu môjho kráľovstva, ja ti ho dám. Len toho si nežiadaj, čo si žiadala. Žiadam si hlavu Jochananovú. Nie to. Prisahali ste, Herodes. Áno, prisahali ste. Všetci vás počuli. Prisahali ste pred všetkým. Mlčte, vám ja nehovorím. Moja dcéra má pravdu, keď žiada hlavu toho človeka. Chrlil urážky na mňa a hovoril o mne veci ohavné. Vidno, že má rada svoju mať. Nepopust, dcéra moja. On ti prisahal, zaprisahal. Mlčte, neprihovárajte sa. Pozri, Salome, treba byť rozumným, všakže musíme byť rozumní. Ja som ti nikdy nebol zlý, vždy som ťa rád mal, možno som ťa rád mal priveľmi. Už nežiadaj také veci, je hrozné, úžasné je žiadať takú vec. Ozaj neverím, že by to mohlo byť vážne. Hlava človeka sťatého je hnusná vec, všakže to nemôže byť pohľad pre panny. Ako by sa ti mohla páčiť taká vec? Nemožno, nie, ty to nechceš. Počúvaj chvíľočku. Mám smaragd, veľký okrúhly smaragd, čo mi poslal miláčik Cézarov. Keď pozrieš cezeň, uvidíš veci, ktoré sa odohrávajú v nesmírnej diaľke. Sám Cézar máva celkom taký smaragd, keď ide do cirkusu, ale môj je väčší, istotne viem, že je väčší. Môj je najväčší smaragd na svete. Však si ho žiadaš, povedz slovo a ja ti ho dám. Žiadam si hlavu Jochananovú. Nepočúvaš, čo hovorím, Salome, nepočúvaš ma. Dovol mi hovoriť, Salome. Hlavu Jochananovú. Nie, ty to nechceš. Ty hovoríš len, aby si ma zarmútila, že som celý večer hľadel na teba.
Už dobre teda, hej, hľadel som na teba celý večer, krása tvoja ma pomútila. Tvoja krása ma ukrutne pomútila a ja som priveľmi hľadel na teba. Viac to neurobím. Nemáme sa prizerať ani veciam, ani osobám. Najviac ak hľadiť do zrkadiel, lebo zrkadlá ukazujú len masky. Vína smedí ma. Salome, buďme priatelia. Napokon hľaď, čo som chcel vlastne povedať, čo to bolo. Už viem. Salome, nie, poď bližšie. Bojím sa, že by si dobre nepočula. Salome, ty znáš moje biele pávy. Moje krásne biele pávy, čo sa prechodia záhradou pomedzi myrty a veľké cyprusy. Zobáky majú zlaté a zlaté sú i zrná, ktoré zobú. A nohy majú sfarbené purpurovo. Keď škriekajú, spustia sa dažde. A keď si rozprestú chvosty, mesiac vyjde na oblohu. Chodia 2 a 2 pomedzi cyprusy a čierne myrty a každý má svojho otroka, ktorý má oň starosť. Vše schytia sa na krídla medzi stromami a zasadnú napažiť okolo rybníka. Niet na svete vtákov takých zázračných. Niet kráľa na svete, čo by mal vtákov takých zázračných. Istotne viem, že ani Cézar nemá vtákov takých pekných. Nuž dívaj sa. Dám ti 50 zo svojich pávov. Budú ťa všade sprevádzať a uprostred nich budeš ako luna vo veľkom a bielom oblaku. Dám ti ich všetky. Mám ich iba 100, no niet kráľa na svete, ktorý by mal takých ako ja. Ale dám ti ich všetkých, len ma musíš oslobodiť od slova a nesmieš žiadať, čo si žiadala. Dajte mi hlavu Jochananovú. Dobre hovoríš, dcéra moja. A vy ste smiešní so svojimi pávmi. Mlčte, neprestajne vykrikujete, kričíte. Ako drávec nemáte čo vykrikovať, váš hlas ma nudí, hovorím a mlčte. Salome, myslí na to, čo robíš. Ten človek je možno od Boha, istý som, že je od Boha. Ten človek je svätý, prst Boží sa ho dotýkal. Boh dal tie hrozné slová do jeho úst. V paláci či na púšti s ním je vždy sám Hospodin. Je to aspoň možné. Nie je isté, ale je možné, že Boh je pri ňom a je s ním. A možno, keby umrel, zašlo by ma nešťastie. Sám tak hovoril, že deň, v ktorom umrie, prinesie niekomu nešťastie. To môže byť len mne. Spomeň si. Sklzol som sa v krvi, keď som sem vkročil. A počul som švihot krídel vo vzduchu, švihot obrovských perutí. To sú veľmi zlé znamenia. A boli aj iné, viem istotne, že boli aj iné, hoci som ich nevidel. Teda, Salome, ty chceš, aby ma zašlo nešťastie? Nie, ty to nechceš. Ale počúvaj ma. Dajte mi hlavu Jochananovú. Hľaď, ty ma nepočúvaš. Buď pokojná. Ja som pokojný, ja som celkom pokojný. Počúvaj, mám tu skryté skvosty, čo ani tvoja mať nikdy nevidela. Skvosty celkom mimoriadne. Mám viazanicu perál štvorradovú. Povedala by si, že sú to luny späté lúčom strieborným. Myslela by si 50 zajatých lún na zlatom povrásku. Kráľovná ich nosila na snehu svojich ňadier. Keď ich ty budeš nosiť, budeš ako kráľovná. Mám ametisty dvojaké. Jeden je čierny ako víno, druhý je červený ako víno, keď sa rozriedi. Mám topásy žlté ako tigrie okále a topásy rúžové ako očká holubíc a topásy zelené ako oči mačiek. Mám opály, ktoré blčia neprestajne studeným plameňom. Opály, ktoré zarmucujú duchov a boja sa tiem. Mám onyx,
podobný zreniciam mŕtvej ženy. Mám selenity, ktoré sa menia, keď mení sa luna, blednú, len čo zazrú slnce. Mám zafíry veľkosti vajca, belasé, ako belasé kvety, more prúdi v nich a mesiac nikdy nepomúti belasosti jeho prúdov. Mám chryzolity a berily, mám chryzopásy a rubíny, mám ardonyxy a hyacinty a kalcedoíny a všetky ti ich dám. A všetky a ešte aj iné veci. No, kráľ Indov poslal mi práve 4 vejáre z peria rajských vtákov a kráľ Numídie šaty z peria pštrosieho. Mám kryštál, ženy ho nesmú vidieť i mládenci len, keď sa dajú vyšľať prúdmi. V kazete Perleťovej mám 3 zázračné tyrkysy, keď si ich človek dá na čelo, predstavovať si môže veci nebývalé a keď ich nosí v ruke, môže spôsobiť neplodnosť žien. To sú poklady ceny prevelikej, to sú poklady, ktorým niet ceny. A to nie je všetko. 2 jantárové čaše mám v kazete Ebenovej, sú ako zlaté jablká. Keď nepriateľ vleje do nich jedu, zmenia sa v jablká strieborné. V kazete Jantárom vykladanej mám sandály zdobené sklom. Mám plášte z krajiny Seferskej a náramnice zdobené karbunkulmi miest eufratských. Napokon... Čo chceš, Salome? Povedz sama, čo chceš a ja ti dám. Dám ti všetko, čo si žiadaš, iba jedno nie. Dám ti všetko, čo mám v moci, iba jeden život nie. Dám ti plášť veľkňaza, dám ti záclonu svätyne. Dajte mi hlavu Jochananovú. Dajte jej, čo si žiada, je dcéra svojej matere. Kto mi sňal prsteň? Mal som prsteň na pravej ruke. Herodias. Kto vypil moje víno? Mal som víno v čaši. Čaša bola plná. Pil niekto z nej? Viem istotne, že ide na niekoho nešťastie. Na čo som sa zaprisal? Kráľovia nemali by nikdy prisahať. Ak nedodržia prísahu, je to strašné. Ak ju dodržia, je to strašnejšie. Moja dcéra dobre volila. Istotne ide nešťastie. Ticho je v cisterne. Ničoho nečujem. Prečo nekričí ten človek? Ach, keby mi nechcel niekto zabiť, kričala by som. Bránila by som sa, nechcela by som trpieť. Ty nikat! Ty Náman! Hovorím ti, rúb! Nie, nečuť? Strašné mlčanie. Ach, čo si padlo na zem? Počula som, že čo si padlo. To bol katov meč, bojí sa otrok, vypustil meč, neopováži sa, sťadil zbabelec. Treba poslať vojakov. Poď sem, páža. Ty si priateľ toho, čo umrel, všakže. Dobre teda, hľaď, nebolo dosť mŕtvych. Rec vojakom, aby zostúpili, aby mi doniesli, čo si žiadam, čo mi tetrarcha sľúbil, čo mi patrí. Mlčíš? Vojaci, zostúpte do tejto cisterny a doneste mi hlavu toho človeka. Tetrarcha, rozkážte svojim vojakom, aby mi doniesli hlavu Jochananovú. Nechcel si mi dať boskať tvojich úst, Jochanan. Hľaď, teraz ti ich zboskávam. Zahryznem ti do nich zubami, ako zahryza sa do zrelého ovocia. Hej, boskám ti ústa, Jochanan.
Povedala som ti všakže. Povedala som ti. Teraz ti boskám ústa. Ale prečo nehľadíš na mňa, Jochanan? Oči tvoje, ktoré boli také hrozné, v ktorých bolo toľko hnevu a opovrhnutia, sú zavreté. Prečo sú zavreté? Otvor si oči. Zdvihni mi halnice, Jochanan. Prečo nehľadíš na mňa? A tvoj jazyk, ktorý bol ako červený had, žihajúc jedom, nehne sa už a nič nehovorí. Vretenica červená, čo šprihala jedna mňa, Jochanan. Čudné je to však. Ako to, že nehne sa viac červená vretenica? Ty si ma nechcel, Jochanan. Ty si ma zavrhol. Hovoríš si mi veci ohavné. Ako s kurtizánou zaobchodíš si so mnou, ako s prostitútkou, so mnou Salome, dcerou Herodiady, kňažnou Judei. Už dobre, Jochanan, ja žijem, ale ty si mŕtvý a tvoja hlava prináleží mne. Môžem s ňou robiť, čo chcem. Môžem ju hodiť psom, môžem ju hodiť vtákom za korisť. Čo nechajú z nej psi, dožerú vtáci nebeský. Jochanan, ty bol si jediný, ktorého som milovala. Všetci ostatní vzbudzovali vo mne iba hnus. Ale ty si bol krásny. Telo tvoje bolo ako stĺp z kosti slonovej na striebornom podstavci. Bolo záhradou, ktorá je plná holubic a ľalí bielých. Bola ako strieborná väža opancierovaná kosťou slonovou. Nič nebolo na svete také biele ako tvoje telo. Nič nebolo na svete také čierne ako tvoje vlasy. Na celúčičkom svete nebolo červene, ako bola na tvojich ústach. Hlas tvoj bol plameňom obete, z ktorej vanuli vône čudesné. A keď som hľadela na teba, čula som zázračnú hudbu. Ach, prečo si nepozrel na mňa, Jochanan? Za dlane a za kliatby svoje ukryješ si tvár. Na oči dal si závoj toho, ktorý chcel vidieť Boha. Dobre tak, ty si ho videl, Boha svoju, ale mňa si nikdy nevidel. Keby si ma bol videl, bol by si ma miloval. Ja som ťa videla, milovala som ťa. Ako som ťa milovala. Ešte ťa milujem, Jochanan. Teba milujem jedine. Smedná som tvojej krásy a hladná som tvojho tela. A niet vína, a niet ovocia, čo ukojilo by túžbu moju. Čo robiť teraz, Jochanan? Ani rieky, ani veľké vodstva nezahasia moju vášeň. Bola som kňažnou a ty si mnou pohrdol. Bola som pannou a ty si ma panenstva zbavil. Bola som nevedomá a ty si mi v žilách zažal oheň. Prečo si nepozrel na mňa, Jochanan? Keby si bol pozrel na mňa, bol by si ma miloval. Istotne viem, že by si ma bol miloval. A mystérium lásky je väčšie ako mystérium smrti. Na láske záleží všetko. Ohavná je tvoja dcéra. Je strašne ohavná, čo robí. Je zločin úžasný. Istotne viem, že je to zločin proti akémusi neznámemu Bohu. Ja viem, že moja dcéra dobre urobila. A chcem teraz zostať tu. Tak hovorí cudzoložnica. Poďme. Ja tu neostanem. Hovorím, poďme. Viem istotne, že ide nešťastie. Manase, Izachar, Ozia, zhaste fakle, nemôžem na to hľadieť. Neznesiem pohľadu na také veci. Zhaste fakle. Skryte mesiaca, skryte hviezdy. Ukryme sa v paláci, Herodias. Hrôza ide na mňa.
Boskala som ťa, Johana. Boskala som ťa na ústa. Na perách tvojich bola horkosť. Bola to chuť krvi. Alebo azda chuť lásky je taká. Hovorí sa, že láska má chuť horkú. Ale jedno to. Boskala som ťa na ústa, Johana. Boskala som ťa na ústa. Zabite. Zabite, Salome. Zahluš